Otázky od divákov, tak poďme na to pekne po poradí. Prvá otázka. Chcem si dať urobiť zabudované dvere a obklad dreva na celej stene. Ako sa takéto zakladanie dekoru robí? Od nábytkára? Ďakujem za odpoveď. Samozrejme môžete využiť služby aj od nábytkára, avšak musí byť šikovný a mať na to stroje. Potom tu máte druhú možnosť a to je priamo od dverárskych spoločností, ktoré ponúkajú niektoré takéto služby. Že vám v dekore dverí vyrobia aj celý obklad na stenu. Druhá otázka. Ako dlho trvá, kým od návrhu dostanem hotový interiér? Toto je veľmi špecifická otázka. Postup je následovný. Spraví sa návrh domu, pokračuje sa, keď sa všetko odsúhlasí na nacenenie konkrétnych vecí, poodsúhlasujú sa cenové ponuky, poobjednávajú a potom sa samozrejme čaká na samotnú montáž. Ak sa bavíme len o nejakej obývačke s kuchyňou, tak toto sa celé vie zrealizovať do nejakých 4 mesiacov od prvého návrhu až po teda samotnú realizáciu. Tretia otázka. Ako dopredu plánujete elektroinštaláciu a zásuvky, aby boli v interiéri funkčné aj estetické? Najlepšie je to plánovať už priamo pri plánovaní samotného domu, čo sa týka architektúry, potom sa nastupuje na interiér a tam už sa to doľaďuje celé.